Snaha o vstup do futbalovej eurozóny. Diel prvý je 3. september 2010. Pre Slovensko sa začína kvalifikácia majstrovstiev Európy 2012 vo futbale. Vítajte na bratislavských pasienkoch. Hološko, šanca pre naše mužstvo. Hološko, nedali sme gól. To bola možnosť, dvaja naši. Strel vo veľkej šanci. Nezbavili sme sa toho nebezpečenstva. Skok z veľkej diaľky, pekná strela, Nuredinovskému vypadla. Šanca pre Hamšíka. Tým 5-3 pre Slovensko. Bude z toho gól? Nie, bočná sieť. Marek Hamšík netrafil prázdnu bránu. Jendrišek, vyhol sa aj Georgievsku. Hamšík môže odcentrovať. Dobrá lopta, gól! Gól! Vyslobodenie z múk proti Macedónsku, 91. minúta. Filip Hološko 1-0. Je tam 6. reprezentačný gól. Jendriškova výborná práca. Podobne aj Hamšíkov fantastický center poza macedónskych obrancov. Hološko výborne 1-0. Dočkali sme sa toho, na čo sme čakali vyše 90 minút. Snaha o vstup do futbalovej eurozóny, diel druhý, 7. september 2010. Donútil Akinfejeva ku hrubej chybe. Stoch, sme tam s 5 hráčmi. Stoch! Gól! Gól! 27. minúta. Super paráda. Náš minigól. Miňo Stoch. Hamšík nabieha u Kucka. Hamšík napokon na Stocha. Aj toto môže byť nebezpečné. Stoch proti Anukovovi. Strelana. Zagojevová lopta. Gól neplatí. Offside. A na Rezického už je v 16. Filip Hološko a pred ním Akinfej. Slovensko zvíťazilo nad zbornou komandou, dobíjame Moskvu a máme na konte 6-bodový vstup do kvalifikácie majstrovstiev Európy 2012. Malý generál Dick Advokát je porazený. Slovensko zvíťazilo v Moskve nad Ruskom. Veľká šanca Arménov, pozrime sa, čo to bude aj to. Veľmi nepríjemné, 0-1 a blokče mladý Vladovajs a je to tam. Úplná fantázia. Ďalšiu nepríjemnú situáciu. Pozor na to. A bohužiaľ. Šancu, ktorú si Arménci. A pozrite sa. Tak, toto je zrejme definitívne klinec do slovenskej rugby. Snaha o vstup do futbalovej eurozóny. Slovensko. Zápas skupiny B kvalifikácie majstrovstiev Európy 2012 v Žiline na vypredanom štadióne pod Dubňom. Jendrišek, okamžite zdvojený. Zabavník na Hamšíka, ten pekne v spolupráci s Jendriškom teraz zapája do hry Vajsa. Výhoda pre našich po faule na Kucku. Vajs proti Oušejovi. Vládko Vajs nabíja Kuckovi, to je nádejná pozícia. Škoda to. Podobný gól v Givenovej sieti ako pred 3 rokmi na tehelnom poli, keď práve Ďurica takto vtedy nadvihol loptu na gólovú hlavičku, na gólovú dorážku Maroša Klimpla. Pre Ďuricu skvelý návrat do reprezentácie, za ktorú hral naposledy 20. Ako Ďurica pod Tomikom pre Írsko, to snad nie je pravda.
vstup do futbalovej eurozóny, diel 5. a krok povinný. Andora, Slovensko, ďalší zápas kvalifikačnej skupiny B v bojoch o majstrovstvá Európy 2012. Aj sa vieto strela. Vlado si robí priestor. Vynikajúca šanca slovenského týmu. Slovensko-Arménsko, zápas kvalifikácie majstrovstiev Európy 2012. Nachádzame sa na zaplnenom štadióne Podubna. Skvelá prihrávka Hološka na Stocha, naša prvá útočná akcia a Stochová strela z ťažkej pozície. Práve našich 16 Marek Hamšík šanci, majstrážuje 6. minút. Teraz centruje na Hološka, ktorý ešte zasekáva Marek Hamšík. Stocha, opäť na bližšiu žrt. Hološko predĺžil, Hamšíková šanca, ani Škrtel nedal gól, to nie je možné. Šivárz na Pekarík, Hamšík, nedali sme gól ani teraz, to snáď už nie je možné. Janom Kyselý má to na davačku, Mucha musel vyraziť, Jurica, stále sme však neodvrátili nebezpečenstvo. Arménsko má šancu pred našou bránou. Ešte si musíme dávať pozor, je to gól, 0-1. Jurimov Sisian. 57. minúta, odvrátili sme rohový kop, ale lopta sa vrátila do našej 16 a nekrytý Jurimov Sisian prekonáva Jána Muchu. Prehrávame 0-1, najhorší možný scenár tohto stretnutia s mužstvom z 5. koša so Slovinskom. Hološko mohol vyrovnať, ani z tohto nie je gól. 59. minúta, lopta sa dostala za brankára Berezovského. Strácame slova, 64. minúta. Kyselýho center na vzdialenejšiu žoreť, nepríjemnosť, ktorú vyriešil Marek Čech, hráčom Sisian. Chytarian. 0-2. Dva arménski hráči opakujú góly do našej siete. Jurimov Sisianov je to aj Henrik Chytarian. Rýchla akcia supera, Chytarian uniká teraz Škrtelovi. 0-3. Gevorg Kazarian. Takto sa teší Vardan Minasian. Druhý polčas prináša náš najväčší kvalifikačný výprask odvtedy, čo prišiel na hlavičku reprezentácie Vlado Weiss. Happy birthday, and I feel the
bodka tohto stretnutia. 4 inkasované góly v druhom polčase, neuveriteľné skóre Slovensko-Arménsko 0-4. Ešte raz celá situácia. Teraz príde Ďuricová prihrávka, ktorú však zachytil arménsky hráč Mkhitaryan, trafil brvno, no a striedajúci Artur Sarkisov dáva Poľahučky, to napádal predtým Ďuricu, Poľahučky svoj prvý reprezentačný gól.